Takže čau, vítam vás Marek, ja dneska mám tu video z Rastu a mám tu saply a dneska by som chcel púšťať saply, no. Tak ideme teda na to. Idem za next. Ani tu moc není hráčov, je tu 6 hráčov. No a chcel by som sa mi púšťať saply a ukázať vám to tí, ktorí ešte nevideli púšťať, ako sa púšťajú saply a tak ďalej. Proste tí začiatočníci. Tak to vypadá ten saply granát. Vlastne saply signál. Tu na nexte to možno nechcem vypúšťať, lebo tam býva celkom viacej ľudí, tak idem za next. Tam to trvá, dokým sa ľudia tam dostanú, takže mám tu sponzora, čo je najvyššie VIP za 30 €. Dávam IP dávam stránku, a tam si môžete všetko nájsť, ako stiahnuť klienta, IP, adresy a tak ďalej od serverov. A tam si môžete aj zakúpiť VIPčko. Sú tu dva servery, normál a oficiál. Ja som teraz na oficiálu, kde mám sponzora, a na normálu mám Kinga. Na normálu je to najvyššie VIPčko. No a ja som si dal kit sponzor, tam dostanem saply a kit saply. Takže mám dve saply. No. A sme tu. Tam je Mount Everest, tam ideme to hodiť sem. Len trošku ďalej od skál. Najprv hodíme jeden a potom druhý. Jaj, sa doseklo. Tuto to hodíme. Takže jeden sa pri signál do ruky. Vypadá to ako granát v ruke, ale no, ideme semka do stredu. Aby nám to nespadlo tam do skál. Tak. A hádžeme. Tam budú nejaké C4 alebo hlavne náboje, lebo to sa mi strašne hodí. A nejaké tie dvere. Už letí. Paráda. Máme 3 saply granáty. No, ja sa idem skryť do skal, kým to upadne a potom pôjdem pre ňa. A potom hodíme ďalšie. Jedine, koho sa môžeme báť, že by nás napadol, je Tusik, Cory a Flay.cz. No a pozdravte to. Tak. To padá.
Nič moc, ale aspoň dačo. Jo, tie buttonky sa hodia. To isté. Aj tam bude možno niečo lepšie. Hodím rovno na ďalší. Tak. Dúfam, že tu bude niečo lepšie, prosím. Tu letí ďalší. Tentokrát 3, prosím. Dva celkom dobré. Dúfam, že to bude aspoň na obojak, no. Obidva, to by bolo super. By tam boli C4, aby som dal kity. Tu by sme mali 8 C4. Aj to zase celkom hodí, hlavne tie woodplanky. Na našu väž, ktorú budeme stavať. Metal fragmenty na dvere. Gunpowder, tiež dobré. Metal, no to moc netreba, ale bude sa hodiť niekedy. Nemám peta. A dúfam, že teraz to nikoho nestretneme. Budem sa rýchlo niekde skryť doska, ale dám si home. Paráda. Štyrky. Tam to je to isté, ne? Please, nábojak, prosím, nábojak. Doriti si robíš srandu. Takže padli nám aspoň tie C4. Ja idem do homeu. A uvidíme sa u ďalšieho dielu. U ďalšieho dielu sa proste uvidíme. No proste sa uvidíme u ďalšieho dielu. Teraz som rozmýšľal. A dám video renderovať a hneď do renderovaní natočím ďalšie video, ako ideme stavať väž. Ja zatiaľ si všetko pripravím na tú väž, aby sme nemuseli toľko čakať na to kraftenie. A potom sa na chvíľku odpojím, dokým sa to dorenderuje, zahrám si niečo iné a potom sa pripojím zase a natočím ďalší diel. Tak sa majte, uvidíme sa v ďalšieho dielu, toto vám ukážem ešte z toho airdropu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike, a ak ma chcete podporovať, tak odber. Tak ja sa s vami lúčim, uvidíme sa inok na budúce, tak zatiaľ čau.